diváci, minulú nedelu sme vám v mene RTV Stará Pazova zaželali krásne, radostné, veľkonočné sviatky a aj dnes začíname reláciu rovnakým želaním, ktoré je tentoraz adresované všetkým našim príbuzným susedom, kamarátom, ktorí veľkú noc oslavujú v pravoslávnom duchu, teda prajeme príjemný sviatočný deň a sme radi, že kúsok tohto dňa strávite v našej spoločnosti. My vám za to ponúkneme zaujímavé témy. Dozviete sa niečo viac o tom, ako sa radi hrajú najmenší, bez mobilu v ruke. Pozrieme sa do jednej kuchyne a uvidíte recepty zo zdravej potraviny, ktorú bežne denne nekupujeme. Navštívili sme rodinu, kde sú v posledných mesiacoch na dennom programe hudobné nástroje. Ďalej do štúdia sme pozvali herca, rodáka z Bingule, ktorý žije v starej Pazove a jeho divadelný aj filmový repertoár je veľmi bohatý. V závere v rámci hradu Prepevného ponúkneme krátke duchovné zamyslenie kysáčského farára. Určite ostaňte s nami, urobte si pohodli a započúvajte sa do pripravených tém. Aj keď začiatok tohto ročnej jary bol pomerne chladný, predsa boli už také slnečné dni, keď sa dalo hrať v parku a z parku si pekné kvety do svojej triedy doniesli mali kamaráti zo škôlky. Kým jedni usilovne pracovali na kvetinkovej úlohe a vyrábali originálne obrazy, druhí sa s nami porozprávali o hre, hračkách a nás zaujímalo, ako sa dá hrať bez mobilu v ruke. Kay Redfield Jamison raz múdro povedal, Deti potrebujú slobodu a čas na hranie. Hra nie je luxus, hra je nevyhnutnosť. V dnešnej dobe je však častým javom, že sa deti hrajú na počítači alebo s mobilom v ruke. Správne návyky treba u detí budovať už v ranom detstve. No to vôbec sa ešte nestalo, že sú mobilné telefóny, ale vlastne by, by sme to s rodičmi sa porozprávali a ani nedovolili, lebo nie je potrebné deťom, aby, sa, aby mali mobil vlastne. To odporúčame rodičom vôbec, aby im ani doma nedávali, alebo tak obmedzenie. Takže keďže tu nie sú mobily, určite majú potom plné ruky inej práce. Ako najčastejšie, alebo s čím sa hrávajú tu v triede, okrem tej vzdelávacej činnosti? No, to sú také už skupinky deti, napríklad dievčatá najradšej vyfarbujú, kreslia, malujeme s vodovými farbami, to je akože teraz im naj, naj, najzaujímavejšie. A, a chlapci napríklad radšej budú sa s autíčkami alebo s kockami si budujú nejaké skríše pre tie alebo tak. A, a, a sú aj také aktivity, že vlastne sú aj všetci spolu nejako hrajú. E, akože chcú ráda tie hudobné e, stoličky e, a také nejaké hry, kde sa môžu závodiť, to akože keď nám to dovoluje priestor tu výzbe. Pri troche fantázie sa dá hrať aj bez klasických hračiek. Stačí napríklad len varecha a starý hrniec, kamienky, prútiky či košík s ovocím. Zisťovali sme, ako sa najradšej hrajú starší škôlkary zo slovenskej triedy. Ako sa najradšej hráš, keď si doma? S hračkami. A s akými? Lebo je veľmi veľa hračiek S akými? S bábikami sa ich hrá. Tak bábiky. A aké hračky máš ešte doma? E, ja mám najviac doma lopty. A hráš sa sama alebo s niekým? E, sama. A nemáš a sestru? Nie. A máš doma aj nejaké knihy? No. A kto ti číta? Ocko. A máš knihy po slovensky alebo po srbsky? Po srbsky. A ešte mi povedz, keď sa hráš vonku na dvore alebo v parku, a čo sa tak najradšej na dvore hráš? Máš možno bicykel, švíhadlo? Bicykel. A vieš sa voziť na bicykli? No. Kto ťa no. naučil? Sama som sa ja naučila. Mám barbike, kotitu za babke a aj farmu. A s kým sa hráš sama alebo s niekým? A po niekedy sa aj hrám sa s tajkom aj s mamou. A máš aj bračeka alebo sestru? Nemám. A keď si na dvore, keď je pekné počasie, ako sa môžeš hrať na dvore? Pa vozím trotinet, vozím bicykel aj... Najviac sa i... Môžem sa pojíhnať s mojim dedom zo so frisbeeho. A máš možno doma aj nejaké knihy? Ak áno, kto ti číta? Mama. A povedz mi, ako sa volá tvoja najobľúbenejšia kniha? Alebo rozprávka? O, moja obľúbená rozprávka je Vlato zla, kosa. A keď ste tu v škôlke, čo tu najradšej robíš? O, ja, ja, ja sa i... i sa s Izabelou sa jej izabelo tu v salóne. A teraz čo máte na stole? Čo to robíte? Robíme... Robíme... Veľké stromy. A kto vám natrhal toľko veľa kvetov? My. My. Koľko máš ty rokov? Peť. Peť rokov. A doma bývaš s kým? E, sestrička, mňa, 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 s sestričkami aj s mamou aj s tatou. Koľko máš sestričiek? Dve. A sú staršie či mladšie? Pána je staršia. A aj sa hráš niekedy s nimi alebo iba sám? Páne, niekedy. A keď sa hráš spolu so sestrami, čo robíte? Ako sa hráte? E, pa sa ideme prešiť po parku. A keď sa hráš sám, čo najradšej sa hráš? S čím? Aké máš hračky? Pa mám jedino auta, aj ja sa vozím na kauču. A máš možno aj loptu? Aha. No vidíš, tak máš auta, loptu. A čo máš ešte? Porozprávaj nám čo najviac. Čo máš ešte doma? Aké hračky? E, mám knihy. A kto ti číta z knižiek? Pa mama. A keď si na dvore, je pekné počasie, ako sa môžeš hrať na dvore? A vozím bicykľu. A kto ťa naučil na bicykli? Máš ešte aj pomocné kolieska? Nie. A kto ťa to naučil? Pa ja sám. A môj eňho báťa. A je mladší alebo starší? Starší. A ako sa spo... hrávate sa niekedy spolu? No. A čo robíte? Ako sa hráte? Pa. Božeme bíčiku. I. I sa vo to. A aké máš doma hračky? Loptu. Iba loptu. Čo máš ešte tam v policiach, v košiku, Aké hračky? Bečku. I trotinet. Aj trotinet. A máš aj dinosaura nejakého? No. A máš aj plišové hračky? Um... Plišané hračky. Ili máš metu? Pá, ne, aj môj báfa vo zapíšaní hľadskámi. Aha, uh -huh. a niekedy možno aj pozeraš televíziu? No. A čo najradšej pozeraš v telke? Ám, um, čo tani. A keby si išiel do parku, čo sa dá robiť v parku? Môže sa íhať. Ako sa dá hrať v parku? Ja si to neviem predstaviť. Ako sa môžeš hrať v parku? Po sa O tom, že hra na čerstvom vzduchu má svoje cené pozitíva, o tom hádam ani netreba hovoriť. Pri pohybe vonku sa odbúrava stres, trénuje sa pocit vnímania vlastného tela, cibrí sa vytrvalosť, socializácia aj komunikácia. Najčastejšie chodíme do parku, máme tu príležitosť, ten, to nové hrysko, čo je spravené, tak do obedu je tam veľmi malo dieťa, takmer nie sú deti, tak potom často ideme tam, ale vôbec je nie potrebné nieč, dodatočne organizovať, lebo sa veľmi pekne sami organizujú, keď napríklad aj na tráve iba, keď sa hráme, tak zvlášť teraz na jar, keď si dievčata môžu zbierať tie jarné kvietky, alebo pasi chystajú hist, si pre mami, alebo aj nám, tak si potom že skrášlime si našu izbu alebo sa vlastne chlapci často si zbierajú nejaké konáriky, hrajú sa a sami sa organizujú. Stáva sa niekedy, že ich musíme nejako dodatočne, keď vidíme, že už nemajú nejaký, keď sa možno riešime, riešime nejaké problémy, keď my vidíme, že vlastne už nemajú nejakú ideju, ako by sa mohli dať, tak potom aj my, ale väčšinou sa zorganizujú sami. A to v triede, keď ich tak sledujete každý deň, dá sa povedať, že niektoré deti sa ako keby menej hrajú, že ich to tak nezaujíma, alebo sa všetky deti vždy radi hrajú? No sú deti, ktoré, ktoré toto nebaví tak, vlastne uh, sú aj deti, ktoré sa chcú hrať sami a my vlastne necháme, aby sa hrali sami, lebo no, niekedy, niekedy tak, niekedy tak. Ale... Nie sú všetci istí, tak ako my. Tak ako Hrať sa to je pre dieťa neoddeliteľnou súčasťou jeho života. Posilňujú sa sociálne väzby, vytvára sa emocionálna zrelosť, rozvíjajú sa kognitívne zručnosti. Dieťa sa vďaka hre učí plánovať, organizovať a aj rozhodovať. Aj my dospelí môžeme na chvíľu odložiť mobil a ukázať deťom, ako sa skáče guma, ako sa hrá štronzo či slepá baba. Hurmikaky, liči, písali, smišpuľa, oskoruša, pitahája, asimina. Nie, nezačala som hovoriť ani čínsky, ani japonsky. Všetko sú to názvy exotického ovocia, ktoré sa v našich krajoch dá kúpiť dosť zriedkavo. No teraz bude reč o jednom, ktoré čím ďalej tým častejšie vidno aj na pultoch obchodov v Starej Pazove. Ak ste si ho ešte nikdy nekúpili, vyskúšajte vrelo odporúčam. Dennodenne chodievame na nákup potravy a zastavíme sa aj pri ovoci a zelenine. A niekedy ste si tam možno všimli takýto plot, už ste si ho niekedy kúpili. Ja som ho zo párkrát skúsila a má naozaj takú zvláštnu, zaujímavú chuť a myslím si, že si zaslúži chvíľočku pozornosti aj v našej relácii. S kým iným by sme sa mali rozprávať o avokáde než s najúspešnejšou pazovskou Instagramovou kuchárkou. Jasminka, povedzte nám najprv, čo je toto vlastne? Je to ovocie či zelenina? Aj čo vieme o avokáde? Po avokáde aj nevieme voľa čo veľa, bar ja som nevedela voľa čo veľa, ale to som troška tak hľadila na internete. Ja som myslela, že je to zelenina. Medzi tým to je ovocia. Lebo veľa ich myslia, že je zelenina za čo? Za to, že sa vám viac používa za slanie jedla. Ale je to ovocie. Veľmi je zdravý. A veľa používa sa už viac ako 10 tisíc rokov. To som sa baš ono aj prekvapila, že tak veľa. A ja si ho kúpim tak v posledných mesiacoch. E, a ja, a ja, tak tak tiež. Aj vom u stvari dochádza zo Strednej Ameriky aj v 16. storočí Španieli ho doniesli do Európy. Znamená veľmi zdravý, má veľa vitamínov, minerálov, masti, dobrých masti, má ma veľa od vitamínov, najviac má vitamín B, C, E, kalium. Eh, e, a no na že... používať baš. A že je to ovocie, o tom vlastne teraz som si spomenula, že ja to v obchode vidím vždy v tých škatuliach, kde sú banány, mandaríny, mm, je mango. Takže vlastne je. dá sa povedať, že to je tropické ovocie. E, tak, je, je to. Ale keď kupujeme avokádo napríklad, myslíme hľadať, že by vo mne bol veľmi meký, že by bol, meky, že by mal, bol tmavo kávový, že by bol pekný, čo znamená to pekný, že by nemal nejaké flieke po sebe. A ak je zelený, on je potom ani nie dozretý ako načím, a ak je veľmi meký, potom je prezretý. A ak ho kúpime a nepoužívame hneď, potom ho odkladáme do špajzu na sobnej temperatúre, ako aj na niečo odkladáme. A, a nekladieme ho do frižidéra za to, že von potom tam nedozrieva aj černie. Aj čo je ešte zaujímavé, keď sa nakraja, Vom, ak sa nie, s limónom troška um, ne, nepokvapka. nepokvapka, vom černie. Tak ho načím, keď sa nakrája, napríklad troška s limónom pokvapkať, aj potom nie černie. Eh, to, to, je bitno, aby sa, keď sa kupuje, aby sa vodilo računa o tom. A môžeme ešte raz opakovať, my sme to, síce ste to povedali, ale tak z rychlika. môžeme ešte raz opakovať, že prečo je vlastne zdravé, na čo je dobré, čo obsahuje? A ja som prečítala, že avokádo veľmi zdravý za činnosť mozga, zmenšuje cholesterol, rizik od infarkta, čak pomáha aj pri chudnutí, tak je to, kto chce chudnúť, <laughs> môže ho používať. Potom je za chytrejšie zarastajú rani voľaky, ak voľak to má. Dobrý je za hobličke, za pečenku. Veľa, veľa, veľa má dobrých osobín, veľa dobrých. A okrem kuchyne dá sa možno používať aj niekde inde? Dá sa, sa používať, to som prečítala isto na internete, je to rôzne postupy, aj rázne ra recepty, dá sa používať ako maska napríklad za tvár, za vlasy. Ak chceme masku za tvár, potom môžeme napríklad avokádo, med, jogurt, to sa zmieša dobre, natriesa na tvár. a i potom se to drži jedno 15-20 minut, i to sa potom sperije. A za vlasi isto tako možemo potrebovaći avokado, kokosovi olje, i med, vajce, isto se natrije na vlasi, jedno 15-20 minuta a i to se ovaj, sperije, a i to je to. jest to postup na interneće, pa ko za ima može si prečitaći tamo. A teraz začala jar, tak ja se mislim, že na jarne obdobje su takve všelijake viživne maske veľmi vhodne. <laughs> A zaujímavé je, že avokádo má takú slankastú chuť. Dajú sa z neho pripraviť aj sladké recepty? E, dajú sa pripraviť aj sladké recepty. My dneska budeme pripravovať sladké, ale môžeme aj slaniedom. slanie dom. Slanie, viac sa pripravujú slanie, tie namazy, čo vravia, ako populárno sa volajú guacamole. Ale sa môže, môže sa čakať do poliovkov sa dáva ale sa môže pripremiť ako sladoled. Môže sa urobiť puding od avokáda, sladoled od avokáda, sladký šalát, môže aj slani. Ale my viac pripravujeme za slanie. ja som to... Veľa viac pripravujeme za slanie. No, ja... Ale za to som ja dneska myslela, že by sme boli aký sladký krém. Dobre, to pripravili. som zvedavá, e. len som ešte chcela povedať, že ja keď som to mala doma, tak uh, synovia sa na to pozerali, boli zvedaví, ako to, to chutí. A ja som si našla len tú, ten základný recept na natierku. Ako sa volá? Guacamola. Guacamola. A to som skúšala s cesnakom. E, môže, cesná, Aj s cibulkou. A bolo to zaujímavé, dobrú chuť to malo. Aj citrón sme tam dali. Mm. Tak by ste nám teraz ukázali, čo ste si môže. pripravili, aké pochučky to budú. Evo, bude, bude aký sladký krém, bude. avokado, a još ti sam vravela že kvoska od avokada je tak čiješ velmo zdrava, može se uvariti čaj, a ima velja, velja lijekovije učinki. Kvoska. Znam jedno šestko se može vikoristići od avokada, a tato kvorka, ako se to peknje vikroji, a i viberi aj avokado, aj kvoska, na primjer, može ako voljaka posuda za puding, na primjer, bić servirać. Za od, od tejto kvorki. Originálny yeah, original, nápad. Yeah, tak, tak sa všetko môže využiť od avokáde. Tak poďme na to, najprv yeah, si rozrežeme. Yeah. Alebo čo si robíme rozre najprv? No, rozrežeme. A te teraz zistíme, či sme kúpili yeah, pekné, dobré, ja, zdravé. Pekné. ako krásne. z časopisu. Na prípravu sladkého krému či pudingu budeme potrebovať jedno avokádo, 100 ml sladkej smotany, 1 až 2 polievkové lyžice kokosu a trochu medu. V mištičke môžeme tento puding ozdobiť malinami alebo iným ovocím podľa chuti. Puding bol výborný, aj náš kameraman ochutnal a teraz si skúsime nejaký slaný recept, ja, čo slaný, to bude. Je isto guacamole, čo sa vraví, nie, ne, to, isto ide tento avokádo, ide kyslá pavlaka, jednu dve lyžičky. Dobre. Dve lyžičky. Ja som si to zapísala e. na ten sladký, tak idem si písať aj. aj na slany. Ide takže... troška soli, troška biber. Po Sol. Soli, čierne korenie, smotana. aj troška cesnak. ktorý je veľmi zdravý. To sa vyblenduje. A natrie sa to potom A na chlebík, na... na pečivo nejaké? Mm, e. tak. vymixovali avokádo aj na slano. Máme z toho takú natierku a aj vy doma si môžete skúsiť. Je to naozaj veľmi jednoduchá príprava a chuť je zaujímavá, originálna, taká nevšetná. Dobrú chuť. Hej, ďakujem. <laughs> na no sa páči. <laughs> ďakujem a ja si natriem. A vy, milí diváci, urobte si to doma a aj vám želáme dobrú chuť. Hrať na hudobnom nástroji, to je umenie. Osobne som vyskúšala harmoniku, gitaru aj klavír a celkom mi to ide, ale len s jedným prstom, veľmi pomaly a s mnohými chybami. Ak sa chce niekto naučiť hrať, nedá sa to zvládnuť ani za týždeň, ani za dva, potrebné je venovať sa nástroju pravidelne cieľa vedomo dlhodobo. V ďalšom príspevku chceme vyzdvihnúť snahu a trpezlivosť dvoch bratov, ktorí majú pekné hračky, dýchové a strunové. V starej Pazove máme veľa šikovných mladých muzikantov, ktorí majú talent a učia sa hrať na hudobnom nástroji, najčastejšie na gitare, klavíri, harmonike, zriedkavejšie aj na husliach či kontrabase. Viete však o niekom mladom, kto hrá na trúbe? My sme takého našli, respektíve našla ho pani dirigentka Anna Ďurdevičová, ktorá ho pozvala na seminár. Išiel som s mamou na novú faru, seminár držal Dušan Murišič z Belehradu. Uh, videl som, ako to zvučí. Keď som stajme počul, stajme som sa zamiloval do instrumenta. Aj som videl, že ja to môžem, aj budem, že to chcem, aj že môžem. Pojde, ja nie ne ja ani on sám, aj ty ideme. Kým neodídeme, nebudeme vedieť, o čo tu ide. Tak išli sme, uh, Dušan Muriš, držal ten seminár, Mario sa oduševil, ako to zvučí, ten zvuk trúbe, aj to všetko. Aj tu sme sa my s tými dohovorili, bude vám súkromné tie hodiny držať Mariovi. Išlo to, kým išlo. Internet vám je z Beľahradu. Aj potom sme my sme teraz nejšli profesora z Nového sadu. Aj to teraz ide fenomenálne. A Antonio videl, že Mario bude trubu, čo bude vám, vám chcete gitaru. Aj potom za rodinu sme mu kúpili gitaru. Aj odtedy sme jedna veľká... Uh, uh, muzikálna rodina. Mne bola inšpir, inšpirácia od Antona Decha. A kto je to? Môj priateľ z triedy, zo škole. Lej ideme dove na, do do triedy. A prečo práve? Aj on chodí na gitaru? Aj a... ako to ďalej pokračovalo? Áno, aj on chodil na gitaru aj on aj v štvrtom alebo treťom ročníku aj hudol v škole. A potom, čo, kúpili ti rodičia gitaru a učíš sa doma sám, alebo chodíš niekde do školy? A, a dostal som gitaru na môj rodinám, na môj desiatý. Ja myslím, aj ja chodím do Vojky Ľubinkovi, do hudobnej škole. Ako často tam chodívaš? A, a raz do týždňa. Rodičia chlapcom zaobstarali kvalitné hudobné nástroje, ktoré vôbec neboli lacné. Najväčšou radosťou je, keď vidia synov s nástrojmi v rukách a okrem hodín s profesormi hudby musia chlapci pravidelne cvičiť aj doma. Antoniova, gitara, e, tu sme náš kum, e, vom hudie, aj rozumie sa do tej gitare, aj vom nám poradil, čo a ako, Je to toho na internete, keľko chceš, ale my, ja i môj manžel, to naozaj nevieme. Aj vám nám poradil, aj de, aj čo, aj kieru gitaru, lebo je malý, pa ten myslí byť kračý, neviem, ako sa, to, to čo sa držia ja, ruky, uh, to aj oni tajši kúpiť A čo sa týka trube, tu definitívno nevieme nič. Eto nám tento profesor z Beliahradu, on nám naišol, doniesol,

vám bom podrobnejšie vyrozpráva, ako to išlo, ale už nám bolo, že Mario bude už tá trúba sa počuť u nás doma, ale teraz už to ide, teraz hudie, teraz trúby non stop stále, každý deň sa, sa počuje trúba u nás. Technika hudenia je veľmi ťažká Prvých sedem mesiací som nem sa učil dýchať, hvížďať, aj na kraj potom zújať, aby som mohol proizviediť tón na trube. Uh, toto, tu malé, sa volá úsnik. Uh, duch, uh, proizvodí sa to tak, že zujeme do ústami, takto, e, aj keď vzduchneme do Tak sa počuje. Napríklad môže sa húzať s týmto bez trúbe. Môže sa isto húzať celá cedur uh, skala. Uh, potom prvý, druhý, tretí ventil. Oni pomáhajú keď pri e, tóne, aby sa vytvoril, o, tak to vyzerá, má čakovák, e, má 5 týchto e, dierkov. Tak to je celý nástroj, nejaké šrobiky poskladané. Áno. Aj má lievý kovitý kraj, koniec. Aj má ešte dve pomôcky na zadku, keď húdeme vysoké tóny aj napredku, keď hudieme keď hudiem napríklad s gitarou, aby to zvučalo ako gitara aj tento tu keď hudiem všetky tri ventíly, keď pričistiem aby to lepšie sa počulo podľa hygieny nikto nesmie korešiť osi mňa, ja. nikto nevie tutoka, korešiť osi mňa ja. e. a čo sa týka cistenia, používam šakovakie pomôcky pri cistení. Prv, najprv vyberiem toto tu, takto okrúhlo. Aj keď ju skoro rozklopím, takto, takto tískam tanu, myslím, na čom je voda, no, no vodou stískam, keď s týmto zakončím, potom toto prejdem ešte raz, aby vyšli všetky tie prľavštiny, čo je z toho. Mario sa učí hrať na trúbe dva roky a v starej Pazove je to jediný Slovák, ktorý hrá na tomto nástroji, očovajúci nepoznajú iného takého. Piatak Antonio hrá na gitare rok. Gitara má šesť strún a je nie, ním je ťažko, keď sa troška prsty ro, ro, rozsvičia, potom nie je ťažké. A musíš poznať aj noty? Áno. A musíš aj doma cvičiť, okrem toho, že chodíš k Ľubinkovi, Ako často doma cvičíš? Uh, uh, jeden deň nesvičím, druhý deň ne, uh, cvičím aj tak. Aj tak sa strieda, takže každý druhý deň cvičíš. A čo hovorí ten Anton Dech teraz, keď vidíš, že aj ty máš gitaru? Ba, ja, ja som sa upísal do istej hudobnej škole vo Vojke a on sa vypísal z tej školy a teraz odišiel niekde... Ďali. A už si aj vystupoval? Áno. Aký je to pocit na javisku hús, keď na teba všetci pozerajú? Uh, um, Pekný, mal som trošku trému. Chlapci už koncertovali v kostole na Vianoce, Veľkú noc a aktívne sa zúčastnili aj na detskom folklórnom koncerte v divadle. Aké pocity má mama v hľadisku? Uf, <kipraveny> joj, uh, mama má niekedy väčšiu trému ako oni sami. Ja som, znači ja, len tak sa završí. Niekedy ja ja Bože, len sa završí toto. Ale ja mám väčšiu trému ako oni. To im je pokazujem van jednom trenutku, ali je tak aj normalno držim im, aj srce mi je tako. <laughs> že kad sa vidi, že ta uh, upornost, aj ta volja, aj to šecko, eh, aj kad ti vidiš visljetki, potom je naoze i Nedávno som bola v Starej Pazove v divadle na malej scéne. To znamená, že stoličky pre divákov boli na javisku do pol kruhu usporiadané a predstavenie sa konalo, sa robilo v tesnej blízkosti. Všetko sme videli úplne z blízučka. Išlo o predstavenie kováči, v ktorom hral aj náš dnešný host Igor Piskla. Pán Piskla, ja som si na internete chcela o vás nájsť nejaké informácie, aby som mala taký ucelený obraz, pískla herec, kto je to. Ale poviem pravdu, že veľa som toho na internete nenašla, len nejaké články, nejaký príspevok. A ten obraz nemám ucelený. Tak skúsime ho teraz domaľovať mojimi otázkami, vašimi odpovediami. Samozrejme. Samozrejme. Tak by som sa možno na úplný začiatok vrátila, že kedy to bolo, ako sa to stalo, že sa Igor zrazu ocitol na javisku? Aká bola tá cesta? Tá cesta bola... E... Uh, aby sme povedali dlhá a, a taká... Uh, kľukata. Uh, Kľukatá a, a bolo na nej aj trnia a boli na nej aj rúže. Takže začalo sa to dávno, pred 20 rokmi, uh, v Binguli, v Sriemskej osade, uh, z ktorej ja vlastne pochádzam, kde uh, som sa narodil. Uh, od 2001. do 2005. roku som pôsobil ako predseda spolku v uh, Binguli, a, a vedúci divadelnej odbočky. A ako taký vedúci no, som si aj zahral uh, v predstavení 100 Mariek v 2003. roku a to vlastne bolo to, to, to prvé uh, vážne ako divadlo. Mali sme predtým aj nejaké scénske také vystúpenia ako skeče a, ale prvé vážne vystúpenia bolo vlastne tých 100 mariek pod režijnou paličkou Vladimíra Šerfeziho z Erdevíku. A pardon, ja sa tu ešte pozastavím, keďže to bola prvá skúsenosť. Ako ste to prijali, ako ste sa tešili? Nemali ste nejaký stres, že ako to herecky zvládnete? Nie, nie vlastne. Vtedy som Vlastne videl seba na javisku, že, že ja tu patrím. Že to bola taká trema, ale pozitívna trema, že to nebol stres pre mňa. Takže žiadne... ste sa na javisku cítili ako doma? Áno, áno, presne tak. Potom, no, v takom malom prostredí sú vždy veľké finančné problémy a, a nedalo sa to pokračovať s tým s divadlom. A v 2005 roku e, bola založená e, škola štúdio hereckej tvorby v Kulpíne ako projekt Slovenského vojvozinského divadla Národnostnej rady e, Slovenskej národnej menšiny e, pod vedením e, pána režisera profesora e, Jana Makana. kde e, som sa ja prihlásil, odišiel na skúšku, zložil, zložil skúšku a Dostal som sa potom na tú školu, na ktorej som sa zdokonaľoval ako herec. A ja som o takej škole ešte nikdy nepočula. Ako dlho to trvalo to To školenie? trvalo dva roky. Znamená, my sme za dva roky boli sme umiestnení v kaštieli v Dunderský v Kulpine. A za dva roky sme vlastne prešli celý program akadémie, čo oni urobia na 4 roky vlastne nezaoberali ne sme sa toľko teóriou, koľko e, praktickou prácou a za tie dva roky mali sme štyri premiéry, dve dekadelné predstavenia a dve verejné hodiny. E, takže e, vlastne moje prvé predstavenie bolo Binguli, druhé bolo v profesionálnom divadle, slovenskom vojvodinskom divadle, už ako e, no, profesionál v e, predstavení Rucante na ceste. To bolo kočové divadlo, ktoré sa zahralo v celej Vojvodine a myslím si, že, že na prsty jednej ruky by sme mohli napočítať miesta, v ktorých sú Slováci a v ktorých sme my neboli. Asi to sú Boľovce, Dobanovce a Bajša. Mm -hmm. Všetkých ostatných myslím, že sme boli a zahrali to predstavenie. A potom ďalej po tej škole, keď mm. už ste mali aj skúsenosti, aj taký ten základ, ako sa to potom ďalej odvíjalo? Režiséri vás stále volali uh, ako, po tej, po tej škole, uh, vlastne tá škola je založená, lebo je založené Slovenské vojvodinské divadlo. A tam si bol, kto povedal, uh, prosím, máme divadlo, nemáme hercov. Musíme my si, my si vyškoliť hercov. Uh, hercov sme si vyškolili, prácu sme im nedali. Ja som v tom čase žil v Novom Sáde. Uh, kolegyňa Anna Kovárova zo Starej Pazovi tiež, Uh, pán profesor Makan a, a, ešte umelcov, ktorí spolupracovali s nami, ako čo sú Džula Šanta, Milina Sklabinská, uh, aby som teraz nenapočitoval, sme si spravili divadelnú skupinu štúdio, ktoré sme zaregistrovali, písali sme projekty, spolupracovali sme s Art Klinikou v Novom Sade, spolupracovali sme s divadlom Mladých v Novom Sáde, spolupracovali sme s kultúrom Mileckým spolkom Sonia Marinkovi v Novom Sáde a s nimi v takých koprodukciách sme robili predstavenia. A pardon, to ste boli ešte slobodní, bezdetní, lebo to... Je... E, tak, tak. Lebo to no, si vyžaduje celého človeka. Áno, to, ja som do, do, do Pazove prišiel vlastne v 2011, 2011 roku, keď som aj vstúpil do stavu manželského a od vtedy Uh, najviacej pôsobím v starej pázovej divadle VHV. Kde sa vás aj videla a uh, od predstavenia Krčma na hlavnej Hradskej a potom naďalej. Uh, ak budeme na to mať čas, to, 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 si napočítame. Dal som si na tom záležať, v ktorých predstaveniach som hral a, a v ktorých uh, divadlách, skupinách alebo už ako. Ja okay. som si na internete našla len tú kovači, to som videla tam daleko no, a mm. večer budala, máme tu aj CD, keď som videla televízny príspevok na YouTube, to bola len krátka ukážka z predstavenia, ale som videla, že z toho predstavenia ide super krásna, vtipná atmos, teda energia, mm. tak som to chcela vidieť a mám to už na CD zapožičané od pána Pisklu. Takže okrem alebo ako, ako, to išlo potom tom poradí? No tak, e, no, povieme, poradí 2002-2003, 100 Mariek, e, skús Štefánik Binguľa, od 2005. do 2007. štúdiu hereckej tvorby, 2006. vlastne Rucante na ceste, e, 2007. literárne posedenie s Charlesom Bukovským, 2007. prvá svadobná noc, Uh, predstavenie zrealizované ako divadelná skupina štúdio v koprodukcii Skis Kisač. Uh, potom v 2008. rad divadelná skupina štúdio ako Marinković z Nového sadu. V 2009. Žak ili pokoravanje uh, Ežena Joneska, dživađelna skupina štúdio Art Klinika Novi Sad. V 2009. dživađelna skupina štúdio a dživadlo mladih Novi Sad, predstavenje alegorija na motivi Gogoljove i Ženbi, 2010. Metamorfoze, dživađelna skupina študio Art Klinika Novi Sad, 2011. Komedija Laske dživađelna skupina študio Akis Kisač, 2011. Krčmana Hlavne i Hradske i VHV Stara Pazova, 2013. gospođa Ministarka Kut Branko Radičević Novi Banovci, 2014. podozriva osoba Slovenske vojvođinske dživadlo Barski Petrovec. 2014. draha pani profesorka VHV Stara Pazova. 2014. Herkules i morske jahačice kut Branko Radičević Novi Banovci. 2014. Beograd Berlin, art centrum Kleba i igara, vlastnje Kljeba 2015. živi bič VHV Stara Pazova. 2015. večera Budala, kud Branko Radičević stara pazova. 2015. 16. maratonci čestné Čestne kolo, VHV stara pazova. 2016. čaju pana senatora, SVD Bački Petrovec. 2016. Eh, sahrana, kud Branko Radičević, Novi Banovci. 2017. Eh, som hral na filme Biser Bojane, vlastne, Filma a séria. V 2017. Diabol raj manželskom VHV Stara Pazova. 2018. Nemam da platim i neću da platim. Kud Branko Radičević, Novi Banovci, tu som hral, a prvi raz som se ocitol, a ako režisér. 2018. Tamo daleko, VHV Stara Pazova, Dobrica Milutinović, Sremska Mitrovica. 2019. Kobrine o babi, Branko Radičević, Novi Banovci, tu i Barežija. 2019. Sni Martina Jonaša, film. 2020. Neki bolji ljudi, serija. A 2022. 23. VHV Stara Pazova, Kovači. Tak Ak vám to... náhodou vyschlo v hrdle z takého dlhého <ský> zoznamu, kľudne sa napíte, tak to som prekvapená, že okrem divadelných dosiek to bolo aj filmové platno. Bolo. Pri nejakej 15-20 som prestala počítať a zamerala som sa skôr, že či tam odznie aj nejaké zahraničie, lebo ma zaujíma okrem Srbska, či ste sa dostali možno v rámci nejakých festivalov aj niekde do zahraničia. No, samozrejme, hrali sme s našimi predstaveniami na Slovensku, znamená v Novom meste nad Váhom. Boli sme s Krčmou na Hlavnej Hradskej, na Scenickej Žatve Martine. E, v Poprade nie som si istý, ako sa volá festival. E, v Čaci, e, Palarikova Rakova. E, tak, Mačič. a tiež tie zajazdy do Púchova v Bratislave sme hrali e, v starom meste, v jednom akoby, z zichyho palac. Mm -hmm. asi. tak sme na, na nádvorí jedného zámku To si čo s, si pamätal, zahrali... čo sa mi zostalo v pamäti. To, to bolo asi v 2019. dní Staropazovčanov v Bratislave. Áno, áno, áno. A v rámci toho podujatia, toho programu sme zahrali aj to predstavenie ktoré také bolo trochu pre mňa specifické, lebo som hral to, čo som nikdy dotedy nehral. Vlastne po deviatich rokoch stalo sa nám tak, že, že jeden herec, ktorý je vlastne celý čas na javisku, ja som tam malú takú postavu, a herec, ktorý je celý čas na javisku... Mal nejaké mal, zdravotné problémy. Mal zdravotné problémy, nemohol vystúpiť, ale to bolo... No, čo by sme povedali? Čiesne Česne, pred, sa to Česne stalo. Pred, pred predstavením. A potom sme si to dali tak, dobre, ja zahrám toto, ty zahráš toto, tento zahra toto. Tak sme sa troška vymenili. Prešlo to, že si to nikto nevšimol. A čo si sami Mári, že, že to skončilo výborne, že to malo ano. veľký úspech u divákov? Áno. Uh... Ale keď... viete, ako keď 8 či 8, 9 rokov sme to predstavenia hrali. Sprvú to išlo, neviem, asi, asi 20 raz, prvý rok potom už menej a menej, ale e, každé to predstavenie vidíš od začiatku do konca. Už vieš všetky texty na spomäť, už vieš e, všetky všetky pohyby, všetko vieš. A potom len, či máš odvahu skočiť do, do, do vody a plávať. Je vám jedno, v akom jazyku hráte na divadelných doskách? Pravdou, aby som vám povedal, že mi je už jedno. Po toľkej skúsenosti, po, po toľkých rokoch, mali sme teraz takú e, práve situáciu s, e, s predstavením Kováči, boli sme na festivale vo Veľkej pláne. E, a prichádzaš do Veľkej pláne s predstavením po slovensky, tak už vieš, že ťa nebudú rozumieť ani slovo, keďže ja predstavením hrám Acu, ktorý je človek zo Srbska, Srbin tak som si simultáne hlave prekladal text a rozprával som viacej po srbsky ako po slovensky. A e, to je dobrá vec, že my žijeme v takom multinacionálnom prostredí, že vieme, poznáme jazyk a že sa aj moji kolegovia s tým nedajú zmýliť. Oni presne vedeli, čo som ja povedala a pokračujú svojimi replikami. Takže mm -hmm. e, to je tá, tak ta, poviem, naša prednosť, že my môžeme hrať aj v srbských predstaveniach. A ešte ma zaujíma, keď už máte skúsenosť aj s filmom, aj so seriálmi, ako to vnútri vnímate, prežívate, ten rozdiel medzi divadlom a filmom? Je práca na filme veľmi odlišná? Náročnejšia? E, nie, naopak. Naopak, lebo e, viete ako, v divadle ním to nemôže na, na pol voľa voliak to povedať, rez nevalia, idem oponova, nie. <laughs> tu sú si diváci, <laughs> nie to a, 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 na filme alebo v sérii, tak uh, môžeme toto opakovať do nekonečna, do kým, nedostaneme presne to, čo máme dostať. A všetko ten zvyšok sa zostrihne <clears throat> zostane iba to, čo, čo je potrebné. Preto je možno oveľa ľahšie a najmä teraz, uh, čo som si všimol v tejto hyperprodukcii, ktorá sa robí, herci sa nedávajú, nedávajú seba do, do, do postele. Uh -huh. V divadle to musia urobiť. Uh, hovorili sme o rozdiele uh, herectvo na javisku aj film a teraz ma zaujíma vaše prežívanie, keď ste herec a musíte počúvať režiséra, aj keď ste boli vy, režisér, ako vlastne prišlo k tomu, že pocitili ste nejak v sebe, lebo režisér to je aj veľká zodpovednosť, to je vlastne ešte viacej do toho musí dať ešte viac ako herec. Je, yeah. a, a že mal som iba tie dve situácie a, a v tej prvej e, som aj hral, lebo nemal kto. A, a usilovali sme sa, aby sme predsa vyšli s tým predstavením na, na, na tú obecnú smotru, ktorú sme zvládli a odišli sme aj na, na Zónovu. Vlastne obi dve predstavenia, ktoré som režiroval, uh, odišli na, na Zónovu smotru a obi dve odišli aj potom ďalej na, na festival do Jašu Tomiča. Uh, ale je to uh, veľmi ťažko je režirovať a hrať, lebo no, režisér by to mal stále vidieť zvonku, z odstupu. z odstupu, aby, aby to mohlo. A keď si na javisku, tak to nemôžeš. Môžeš vyrežirovať všetko ostatné, iba iba seba nemôžeš vyrežirovať. A ste rád aj v obecenstve ako divák chodívate do divadla pozerať sa ehm, na iné? Som rád, ale e, mám prácu takú, akú mám vlastne, ja som súkromný podnikateľ a, a teraz je už rodina väčšia a, a mám aj oveľa viacej záväzkov v domácnosti, tak mám mm, oveľa menej času. Mm -hmm. A, potom, keď, keď stihnem, mm -hmm. ja, ja vždy sa pousilujem odinsť, pozrieť uh, rád uh, keď, keď je, aj moje deti, keďže tancujú vo folklóre, tak to záväzne chodívame pozrieť tie večierky, potom... No, to si ľudia všimli. Aj tak, tu sa ti deti, no a mohol by si sa trošku zapojiť a ideme urobiť tento večerok, tak už mám aj tie dva večierky za sebou. Vlastne v Láni bol taký hudobno-scenický večierok a teraz pred asi 2-3 týždne sme mali zábava. tú zábavu. No tak k tomu mám taký príbeh, že Zdenka Kožíková ma volala Mária, poď si to pozrieť a ja som na to nejak, no neviem, či som bola lenivá, či som zabudla, nešla som. A keď som potom v práci videla prvé zábery, ako to začínalo, tak som mala až slzy v očiach, aj som ľutovala, že som tam nebola, pretože to bolo perfektné. To je, to je Mami, je s bicyklami tancovali aj muzikanti. Od prvého príchodu na javisku to bolo super vtipné, od kostýmov. A vlastne aj vo vašej práci, čo ste spomínali, ako, čomu sa venujete ako práca, aj na javisku, vás často vidím s kolegom Kožikom. Zdenko Kožik, vy ste taká nerozlučná dvojica. Hmm. Nas, ako to Zdenko krasnije povedal, Igor nas osud spojio. <laughs> e, robi me e, spolu, pomaha se, a jak mi nije sme v branši, ali sme e, herci, schopni, vijeme šako urobić. tak Zdenko mnja naučil naćjerać, a e, ja je učim montuvać e, nabitok, jer ja virabom rabam a przy tym nabytku, a a w moim skromnym podnikaniu, także e, to jest jeszcze jedna spora z działlum, kiedy ja wierabam scenografię przed działło, Też mogliście się widzieć przedstawienie kowaci, e, To co mnie tak, także za scenografią kowac stoicie. Znaczy, Ja nie jestem scenograf, ale e, iba som wyrobił scenografię. Aha, aha rozumiem. Mhm. Znamená, uh, vyrábanie scenografii mám od... Uh, teraz Ale takých 10 rokov nazad uh, a sú tu aj niektoré divadla, v ktorých som ja nehral. Vlastne uh, Mirko Tatalovič, uh, Číra, im robím scenografie. Uh, a tak ako uh, keď som robil veľa aj za Centrum za kultúru, tak sme prišli aj po tú spoluprácu, že som až robil jednu scenografiu aj pre Beľahradsko drámsko divadlo. Dokonca. No o divadle by sa dalo rozprávať veľa, možno tak na záver no. ešte ma zaujíma, čo pre vás to herectvo znamená, keď stojíte na javisku, reflektory svietia, máte pred sebou divákov, čo to, ako to vnútri prežívate, čo to pre vás znamená, je to, je to nejaká záľuba, oddych, čo vám to dáva? Nie wiem, jak bym Wam to, to wyjaśnił. Myślę, że są takie rzeczy, które nie dają ani mi nic uh, do Ale jest to coś, co czy tak... wyższe Herce są w dziewodle, jak, jak... Jak powiem, uczyciele w szkole, albo farari w kościele, albo policajci na ulicy. Prečo sú oni tam niekto, do, do ktorých všetci takto budú poserať na nich sa dívať a, a budú veľmi pozorne očakávať, čo tí ľudia tam povedia, čo tí herci nám majú povedať. Tak do, ja vám tak, veľmi pekne to... ďakujem za toto rozprávanie. Veľmi sa teším na Večeru Budala. Ako by sme to po slovensky? Večera uh, bláznou? Večera bláznou, ale uh, myslím si, že som hľadil verziu v Martine, že robili a že to preložili ako večera vtákov, čo môže byť veľmi také ako dvojzmyselné. Tak ja sa teším na toto predstavenie. Vám ďakujem za návštevu a želám vám všetko dobré. Ďakujem pekne. V dnešnom duchovnom zamyslení sa vám prihovorí farár Kisáčsky Vladimír Lovas, ktorý sa bude zamýšľať nad úriukom z druhého listu Timotejovi, prečíta v 3. kapitole verše 14 až 17. Príjemné počúvanie. Milos vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Amen. Milí bratia, milé sestry, vypočujete si slova svätého písma, ktoré napísané nachádzame v 2. liste Timoteovi 3. kapitole od 14. po 17. verš nasledovne. Ty však zostávaj v tom, čomu si sa naučil a o čom si presvedčený, pretože vieš, od koho si sa to naučil a že od detstva poznáš sveté písma, ktoré ťa môžu urobiť múdrym na spasenie vierou v Krista Ježiša. Každé písmo, vdýchnuté od Boha, je aj užitočné učiť, karhať, napravovať a vychovávať spravodlivosti, aby bol človek Boží dokonalý a spôsobný na všetko dobré. Amen. Milí bratia, milé sestry, občas žasnem nad životom športovcov. Pritom však nehodnotím len ich výkony, hru, úspechy, rekordy, ktoré prekonávajú. Hodnotím a žasnem nad obeťou, ktorú sú prichystaní vynaložiť, aby sa k takým životným úspechom dopracovali. Divák totiž často vidí len zlatú medailu či pohár a šek na veľkú finančnú odmenu. Pritom však zabúdame na obetu, námahu, ťažké a vyčerpávajúce tréningy, ktoré športovci musia podstúpiť, zriekajúc za voľného času stráveného pri svojej rodine. A ja poštola Pavla kedysi zaujala myšlienka ohľadom športovcov, o čom písal v liste Filipským. Pavel porovnáva kresťanov k športovcom, uvedomujúci, že spoločným pre obe skupiny je ten cieľ, ku ktorému sa životom zameriavame. Tiež sa aj my kresťania musíme hodne namáhať pri dosahovaní vlastného cieľa. No práve v tom sa asi končí podobnosť kresťana a športovca, keď si uvedomíme, že v športe ten cieľ s najväčším uznaním môže dosiahnuť iba jeden človek, alebo jedna skupina, jeden tým. Medzi kresťanmi je to však celkom inak. Hospodín Boh dáva možnosť získať uznanie všetkým, ktorí sa o to úprimne a verne snažíme. Vytrvalosť, húževnatosť, vernosť, snahu o dosahovanie uznania pred hospodinom Bohom Pavel pripomína aj Timotejovi, zároveň aj všetkým kresťanom. Hoci sme často lákaní opustiť správnu dráhu, ktorá vedie k cieľu, hoci sa nám cesta tých ich zdá byť občas lákavá, je nesmierne dôležité zotrvať v behu o cenu, ktorú dáva jedine hospodin Boh. Byť dobrým športovcom má to za predpoklad, že po vašom boku stojí aj dobrý tréner. Pre Timoteja takým Duchovným trénerom, čiže trénermi, vzormi boli jeho matka a babka, neskôr aj sám Pavel. Svojou vlastnou vierou zakladali aj jeho život na tom správnom základe odovzdanosti Ježišovi Kristovi. Pavel sa raduje preto z Timoteja, že od detstva znal sveté písma vychovávať sa v znalosti písma, ktoré nám ukazuje na vzkrieseného Krista, spasiteľa, je to pre nás nesmierným ziskom. Milí bratia a milé sestry, v túto nedeľu sa v mnohých zboroch našej církvy uskutočňujú konfirmačné slávnosti. Buďme preto vďační, že v našich životoch už od mladí máme dobrý a správny tréning ducha, že máme možnosť poznať a učiť naše deti všetkým správnym poučeniam Svetého písma. Jeho zvesť ako žeravé uhlie nás nieraz priam aj páli, keď nám pripomína našu hriešnosť. Žiada si od nás vytrvalosť, snahu, disciplínu. Takto nás však ono cvičí a formuje, aby sme zotrvali v dobrom behu viery a raz prijali odmenu. Amen. Pomodlime sa. Nebeský oče, ku Tebe dnes voláme s prozbou, aby si nás svojou milosťou a silou udržal vždy pri dobrom behu na správnej ceste života. Prosíme o to požehnanie, ktoré nás udrží aj v skúškach života vždy pri Tebe. Ty, Pane, požehnaj i naše deti, mladých pretekárov, ktorí začínajú svoj beh, ako dospelí viery. Udrž ich silou Svätého Ducha, aby poznali svoje zameranie a v Tebe, Pánovi, mali jediný správny vytýčený cieľ. Dopraj nám toho požehnania, aby sme v Tvojej sile žili a v Tvojom mene beh života raz aj verne dokončili. Amen. vďaka našim hosťom a spolubesedníkom hodinová relácia rýchlo ubehla. Mne neostáva iné len vám poďakovať za vašu priazeň. Ešte raz tým, ktorí oslavujú Veľkú noc v tomto termíne, želáme krásne sviatky, veľa radosti, nádeje a sily do ďalších dní. A nezabudnite si pozrieť reláciu s vami a pre vás aj o týždeň, kedy sa vám prihovorí kolegyňa Zdenka. Kým my všetko pripravíme, dovtedy vám želáme príjemné jarné dni. Majte